hymna dozniela, obidva týmy pripravené, ale ešte predtým, ako sa centri úvodných formácií Jozef Mikiska, respektíve Brent Harris, postavia proti sebe na ľadovú plochu, aby rozhodca medzi nich hodil úvodné boli, tak je tu krásna príležitosť pre Vladimíra Paštinského, ktorý si preberá z rúk Maroša Krajčího dres do 70. Práve toľko rokov sa dožil Vladimír Paštinský, niekdajší funkcionár Bratislavského Slovana, potom pôsobil aj na prohokeji. Pri tomto pokúšak nebol bližšie ani Mikiska, ani Lemke, ale ešte Trenčania zostávajú v dobrej príležitosti a opäť Tomáš Starosta. Nevyšla mu táto strieľaná prihrávka. Švec však získal puk, dobrá strela. Gudlovský sa rozčuluje, že veľmi mu teraz nepomohli spoluhráči. Teraz to horí pred Gudlovským, odrazený puk a Slovanisti to ešte stále neupratali. Opäť Mikiska. Trenčania už sú teraz dobre rozstavení. Navyše pred bránkou Tibor pripravený presne na takúto. Samotní tréneri ešte nie sú na 100% spokojení s tým, aby si mohli podať, že opäť mali výborný čuk na dobrý zahraničný kauf, keď uvidíme, či sa zmení toto konštatovanie, možno v tomto striedaní. Toto bol pekný pokus Samuela Krajča, ale už bolo z veľkého uhla. Pekne to teraz vyriešili hokejisti Trenčína na konci celej akcie Honzek a jeho... Takmer som povedal s hokejistou Calgary, pretože Trenčín absolútne dneska vyzerá ako Calgary. Krapuci. Pekne to teraz vykombinovali Slovanisti, gól 1-0, Jakub Cukel. Z ničoho nič, Slovanisti rýchlo otočili hru na druhú stranu. A tik-tak-tou, Ťukes na konci, Cukel do prázdnej bránky, Slovan vyhráva 1-0. Ale takisto ho len prenechala, tak je tu príležitosť pre Berišu. A Gudlevský z plnej pozornosti. A na druhej strane je break 2-1. Honzek si pýta prihrávku, aj ten puk smeroval na jeho hokejku, ale... Platí to aj v tejto chvíli, tak Slovanisti sú teraz poriadne vytuhnutí. Strela ponad nielen ľavé rameno, ale aj hornú žrdku. McKenzie od modrej nahadzuje a Harris sa dostal k tomuto puku. Gašpar, prázdna bránka, gól! Krumáš, ktorá nastala pred brankárom Michalom Valentom. Voľný puk si tam nastiel Rastio Gašpar. A Slovan opäť z ničoho nič strieľa druhý gol v tomto zápase. Tak Gašpara našiel odrazený puk pred prázdnou bránou. Takisto. Zaútočiť, dobrý backcheck teraz predvedol Samotaka, ktorý naskočil z hráckej striedačky. A už na druhej strane sa môže rútiť na Valenta, naberá rýchlosť, ale bol už pomerne veľkom uhle a tak nedokázal presne. Kulinec hodne odzbrojil od puku. A toto je dobrá strelecká príležitosť, Gudlovský som vypadol puk po Rehušovej strele. Tam proti trojici, respektíve štvorici, napriek tomu dokázal nájsť Harrisa. A ten je v absolútnej blízkosti pred brankárom. Gól z toho ale nie je. Veľká príležitosť domácich hokejistov. Gašpar to výborne. Ti si musia dávať pozor, pretože ako strašne sa tam teraz Trenčania prezentujú. Žrdka! Lemke. Pekne to teraz chcel opäť šperkovať pri bránke. A viackrát pred Gudlovským som to aj horelo, len chýba tomu čerešnička. A to sú góly. Teraz sme mohli niečo vidieť na druhej strane, ale zblokovaný pokus, ktorý končí. Útočný výlet z obrany a končí to gólom. Martin Nemčík veľmi sympaticky to zobral na seba, nakorčuloval si až do predbránkového priestoru. Tam ešte prihrával, posielal puk, no a Honzek, 7. gól. Samuel Honzek, chválili sme ho, že dáva veľa gólov z predbránkového priestoru. Vedia si ho tam puky nájsť, veľmi pekne to teraz spravil. Niečo so zápasom nielenže spravili, bodovali, ale pokojne môžu aj otočiť. Teraz Gudlovský absolútne nič nevidel. Berie to zatiaľ na seba. Už mu v ceste stojí iba Sersen, respektíve brankár Gudlovský posielal puk do ohňa. Trenčianskej Dukly a veľmi šikovný hráč. Na druhej strane teraz Slovanisti, Jogen, dorážka Cukela.
2 či 3 krát opäť sa dostával k tomu, aby ešte zatiahol puk až do útočného pásma. Gašpar to krásne teraz umyslel na Harrisa. 3-1. Tak hoci v tomto zápase nehovoríme o tom, že je to najkrajší hokej, góly teda padajú ukážkové. Ale obrovský prehľad v podaní Rastia Gašpara. Prijal prihrávku, okamžite dal hlavu hore. Tento puk pomerne náročný a tak je tu priestor rýchloho breaku slovanistov. Takáč netrafil bránku Valenta. A je tu priestor teraz na break. Už tam naskočil Harris napriek tomu Beriša a jeho dobrý strelecký pokus. V jednej chvíli to vyzeralo, že to bude break 3-1. Bezák však stihol vystriedať. A Kudla si musí dávať pozor, Matoušek obral puk vo slabení, sa dostal do obrovskej príležitosti. Valent drží ešte pomyselnú zástavu hokejistov Dukly. McKenzie, jeho strela od modrej, Zigo v pokuse a dáva gól! Namiesto toho, aby trenčianska Dukla znížila na 2-3, prichádza gól v oslabení. Jeho autorom Tomáš Zigo, Slovan vyhráva 4-1. Šimon Peták mu posielal puk, nemal to však na teč, aby to strieľal forehandom. Backhandové strele, chýbala väčšia razancia. A tejto strele takisto. A teraz Gašpar, opäť prihrávka. Do poloprázdnej bránky Slovan vyhráva 5-1. Gašpar sa v tomto zápase presadil strelecky do prázdnej bránky a potom dvakrát v podobných pozíciách mohol strieľať. Vyšperkoval celú akciu najskôr prihrávkou na Ziga, teraz na Rapuciho, pardon, na Harrisa, teraz na Rapuciho a je to 5-1. Pavkovček, jeho bomba, ale z veľkej vzdialenosti Gudlovský navyše na puk videl a vidíme tu aj pokus o pesnú výmenu. Toto bolo, myslím si, že trošku už až prehnané od Nemčíka, navyše oproti ho hlavu nižšiemu Sukelovi. Vadil mu tam ten predchádzajúci súboj a splanuli tam vážne. Stále vidíme, že Nemčík je poriadne nažavený. Áno, ukazuje, že zasiahol ho predtým domáci útočník. Respektíve je tam Rapuci aj. Rozhodcovia však už snažia sa upokojiť vážne na ľadovej ploche. A poriadne to tam teda Nemčík prežíva a ocitol sa mimo ľadovú plochu. No a rozhodca mu ukázal, že a dal najavo, že OK, choď radšej do studenej sprchy. Nespravil to teraz ideálne a tak je tu priestor na to, aby ešte prišiel ohrozenie. Gudlovský sa do dobrej šance sa dostával Marek Valach. Záverečná 60. minúta, slovanisti naďalej obliehajú teraz Valentovú bránku. Gašpar, to berie to ešte na seba, nie, ešte šperkuje, Suker, 6-1. No a keď som hovoril, že Nemčík možno zlomil hokejku cestou do šatne, tak Valentu zlomil priamo bránku. Prihrávkový hat-trick Rastia Gašpara, ten, kto otváral strelecký účet tohto stretnutia, ho aj uzatvára. Zatiaľ to tak teda vyzerá. Jakub Suker, 6-1.